Toto prestieranie bolo pre rodinu. V nedeľu krstná dojde na obed. Vizuálne také priority. Za mňa je to málo slané. Bohužiaľ, do Itálie ma to neprenieslo. Zoberám si recept od Števka. Ale nevypýtala si. Ideme si laškať? Veď mám už uvoľnený opasok o jednu dierku. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.